Pred kameru sa nám podarilo dostať víťaza prvého finále Olympic Poker Tour. Jeho meno je Andrej Racek a je to hráč domáci z Trnavy. Gratulujeme, aké sú tvoje pocity? Turnaj dobrý, nekonečný a mal som aj dosť šťastia, to musím priznať a som rád, že som vyhral. Čo hovoríš na kvalitu hráčov všeobecne od začiatku dnešného dňa a porovnaj to s finálovým stolom? Bol to taký mix, rybice, klasika, 10% fakt dobrých hráčov. Vieš o tom, že tento turnaj utvoril rekord v počte registrovaných hráčov na jeden turnaj? Páči sa ti tento koncept, ktorý vymyslel Olympic Casino? Pripadám si, keby som to hral asi mesiac, takže mám radšej jednodňové turnaje. A každopádne hrať za kilo o 25 garant je celkom fajn. Predpokladám, že si to zahráš opäť asi, nie? Keď sa dostatočne vyspíš. Myslím si, že to bol, čo sa Trnavy týka, najväčší turnaj, takže za kilo vyhrať takýto peniaze je pre mňa super. Andrej Racek je meno prvého víťaza, je to hráč Trnavy. Trnava je v čele, užite si to, to sa nestáva moc často. Víťazovi blahoželáme a budeme sa vidieť znovu. Ak máš na mysli futbal, tak my máme aspoň vlastný štadión. Čaute.